Biznis s diplomovkami či bakalárkami je rozšírenejší, ako by ste si mysleli. Dáta ukazujú, že až 20 študentov odovzdáva prácu, ktorú za nich vyhotovil niekto iný. Ministerstvo školstva konečne preveruje firmy, ktoré takéto služby ponúkajú. Je piatok 2. júna, meniny majú Xénie a Oksany. Bude malá, postupne zväčšená oblačnosť na východe Búrky, 26 až 31 stupňov. Počúvate dobré ráno, denný podcast denníka sme s Janou Maťkovou. Dobrá správa na dnes. Kurátorke a grafickej dizajnérke Eve Kerény z Rímavskej soboty sa podarilo zrealizovať svoj sen a uspieť v celosvetovej súťaži o nový vizuál vonkajšieho vzoru lietadla Airbus A321 Neo, ktorý bude lietať pre leteckú spoločnosť Vizer. Porota si jej vizualizáciu vybrala spomedzi viac ako 500 návrhov od amatérskych aj profesionálnych dizajnérov z rôznych kútov sveta. A to bola dobrá správa na dnes. Dobré správy na každý deň vám prináša Slovenská sporiteľňa. Premente s nami svoje sny na budúcnosť. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Podcasty Sme majú 6 nominácií v súťaži Podcast Roka. Za dobré ráno, piatoček, dejiny, rozhovory ZKH, vizitu či Ginkast môžete hlasovať až do 23. júna na 2023. 2023sk Rusko na Medzinárodný deň detí poškodilo na Ukrajine detskú polikliniku, tri školy aj škôlku. Ukrajinský minister zahraničia Dmitro Kuleba pripomenul, že Rusi zabili aj 9-ročné dievča. Ostreľovanie ukrajinskej metropoly v noci na štvrtok si vyžiadalo životy troch ľudí. V Polsku prišla o život ďalšia žena v dôsledku zákazu umelého prerušenia tehotenstva. 33-ročná Dorota dostala septický šok po tom, čo jej v 20. týždni tehotenstva odtiekla plodová voda a lekári čakali, kým plod zomrie. Ministerstvo vnútra spúšťa komunikačnú kampaň k blížiacim sa parlamentným voľbám. Cieľom je predísť dezinformáciám a hoaxom. Rezort bude na svojich sociálnych sieťach pravidelne približovať fakty a informácie o voľbách. Kampaň potrvá až do dňa konania volieb. Slovenský futbalista Marek Hamšík vo štvrtok oznámil, že po sezóne ukončí aktívnu kariéru. Minulý rok sa definitívne rozlúčil so slovenskou reprezentáciou, za ktorú odohral rekordných 136 zápasov. Viac aktuálnych správ nájdete na Svenska alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. Bakalárka za 500, diplomovka za 900 eur. O podvodoch pri písaní záverečných prác sa hovorí už roky a náražame na ne aj pri niektorých politikoch. Situácia sa však dlhodobo neriešila. Zmenilo sa to až minulý rok, kedy sa do legislatívy zaviedol pojem akademický podvod. Na základe neho teraz ministerstvo školstva začalo správne konanie voči firmám, ktoré ponúkajú vypracovanie záverečných prác za študentov. Bude táto zmena efektívna, alebo ide len o prvý krok v širšej škále problémov nášho školstva? Budem sa pýtať Martina Suchého analytika nadácie Zastavme korupciu. Niektoré z na ktoré nadácia ministerstvo upozornila, už majú medzičasom vypnuté weby alebo telefónne čísla. K zástupkyni jedného z webov sme sa nakoniec aj dovolali. Do telefónu nám tvrdila, že takúto činnosť už nevykonávajú. Je, nie, je to zrušené všetko. To vôbec nefunguje. Je to zrušené. A chcel som sa spýtať, viete nám potvrdiť, či začalo ministerstvo školstva voči tej spoločnosti správne konanie, lebo podľa našich informácií mali začať? Áno, áno, začalo. Pán Suchy, vy ste v minulosti v rámci Nadácie Zastavme korupciu sa vydávali za študenta a robili ste si prieskum trhu, ako vyzerá celý ten mechanizmus s podvodnými záverečnými prácami. Aké sú teda vaše skúsenosti? My sme boli prekvapení hlavne z toho, v akom rozsahu vlastne tento biznis prebieha. Venovať sme sa tomu začali pred vyše dvoma rokmi, keď vypukli všetky tie škandály s plagiatmi vysokopostavených politikov a vlastne po nejakom takom prvom rešerši a komunikácii aj s ľuďmi z akademického prostredia sme zistili, že ten problém nie je až tak s plagiatmi, ako práve s týmito kúpenými záverečnými prácami, takže vtedy sme sa so vlastne tomuto začali venovať a našli sme celkovo okolo 20 firiem a webov, ktoré vlastne ponúkajú predaj finálne napísaných záverečných prác, či už diplomových, alebo rigoróznych, alebo bakalárskych, vlastne na kľúč ako keby. A zároveň vlastne popri všetkých týchto weboch a firmách ešte tie služby ponúkali aj fyzické osoby na rôznych internetových bazároch. Ja ešte ako študent dochodca mám skúsenosť, že priamo vo vestibule vysokej školy na nástenke bol ručne písaný inzerát, že ponúkajú písanie záverečných prác, alebo tam bol naopak dopyt vlastne po záverečnej práci. A dá sa k ním asi dostať jednoducho do prehliadača, proste napíšete nejaké kľúčové slova a hneď sa vám vyplavia ponuky. Je to veľmi jednoduché, naozaj hodíte si do Google záverečná záverečné práce, bakalárka, diplomovka, hoci čo, hneď nájdete weby, ktoré vlastne tieto služby ponúkajú. Oni to majú pomerne prepracované, často sa skrývajú za to, že ponúkajú iba podklady štúdijné, ale medzi riadkami pochopíte, že ponúkajú finálne záverečné práce. Potom tam majú taký formulár, kde vyplní vlastne na akej škole študujete, aká je téma vašej diplomovej práce, aký rozsah by ste si želali a zadáte vlastne ten dopyt, celé je to anonymné, oni vám nájdu na druhej strane nejakého autora zo svojej databázy, priradia vám ho, pošlu vám napríklad ukážku alebo nejakú anotáciu, ako by tá práca mohla vyzerať a potom už následne prebieha komunikácia, samozrejme anonymná, priamo s tým autorom, kde vlastne môžete dokonca mu zadávať pripomienky, ktoré dostanete od školiteľa ako študent a nakoniec vám pripravia ešte aj odpovede na oponentské otázky a prezentáciu k obhajobe zadarmo. Takže... Vy hovoríte o autoroch z ich databázy, to sú kto? Podľa našich informácií a podľa teda aj toho, čo promujú na svojich stránkach tieto firmy, sú to bohužiaľ často aj ľudia z vysokoškolského prostredia, teda naozaj, že vyučujúci nejakí doktorandi a podobne. Čiže práce vypracovávajú aj vysokoškolskí učitelia, ktorí majú dohliadať na to, aby im študenti neodozdávali takéto falzifikáty, tak? Áno, je to tak. Priamo tie stránky sa tým chvália, takže veríme im, že si to nevymýšľajú. Tá istá žena podľa nadácie korupciu v súkromnej komunikácii s nimi priznala, že hotov prácu a nielen podklady vypracujú za 800 až 900 eur. Túto komunikáciu priložili v podkladoch ministerstvu. A čo sa týka toho finančného rozmedzia, koľko študent, študentka musí zaplatiť za takýto falzifikát? Ono sa to hýbe, vlastne väčšinou je to cenené na jednu stranu a tá strana ide od okolo 9 eur a vyššie, záleží, aká zložitá je téma a či ide o bakalárskú prácu alebo diplomovú prácu. Ale bavíme sa asi v stovkách eur. Celkovo za prácu za, zaplatí študent od 500 do 1200 eur možno. Ale to teda boli ceny, ktoré boli v rámci toho nášho nejakého prieskumu pred dvoma rokmi, takže možno, že inflácia to posunula niekam ďalej. To je dosť možné. O akom veľkom biznise sa bavíme pre tieto firmy? Hovoríte teda, že ste našli asi 20 firiem, ktoré sa tomu venujú. Vieme to aj vyčísliť, nejaké ich tržby, zisk? Mhm. Ale teraz budem teda hovoriť o výsledkoch tej analýzy, ktorú sme robili ešte teda pred tými dvoma rokmi. My sme sa pozerali vlastne na tržby tých firiem a v priemere sa pohybovali okolo 30 až 40 tisíc eur. Roky ročne a vlastne sme si na základe toho potom aj vypočítavali jednak na nejakom priemernom počte strán na bakalársku diplomovú prácu a potom sme vychádzali z čísel, koľko ľudí, respektíve študentov u nás promuje ročne na rôznych štú, stupňoch štúdia a vyšlo nám, že vlastne vzhľadom na tie tržby, ktoré tie firmy majú, môže ísť o približne 15% študentov, ktorí si vlastne tie záverečné práce kupujú. A neskôr vlastne tento náš odhad sa ukázalo, že možno je ešte pomerne konzervatívny, keďže agentúra pre vysoké školstvo si robila taký nejaký vlastný svoj prieskum, kde sa študentov pýtala, nie priamo, či oni si kúpujú záverečnú prácu, lebo pochopiteľne k tomu by sa nepriznali, ale pýtali sa ich, či poznajú vo svojom okolí niekoho, kto si záverečnú prácu kúpil alebo nechal napísať za peniaze a tam im vyšlo vlastne až 20%. Čiže každý piaty alebo šiestý študent, študentka odovzdajú prácu, ktorú nepísali sami. Áno, tak tomu vlastne bolo pred tými dvoma rokmi. My sme vlastne aj na základe tohto potom prišli spolu so študentskou radou vysokých škôl a s pani Zuzanou Adamcovou, ktorá je právnička v oblasti duševného vlastníctva, s takým návrhom vlastne novely vysokoškolského zákona, ktorý nakoniec prešiel, za čo patrí vďaka aj ministerstvu školstva, že naozaj veľmi proaktívne tomto konalo. Takže potom, keď sme sa na tú problematiku pozerali opäť, tak sme si všimli, že mierne sa zredukoval ten biznis, ale napriek tomu pokračuje. Mnohé firmy neprestali, niektoré možno zmenili ten wording na svojom webe, že sa priamo nepriznávajú už k tomu písaniu záverečných prác. Ale vlastne na základe týchto zistení sme potom robili opäť ten mystery shopping. Vybrali sme si iba niekoľko najväčších firiem a webov, ktoré sa tomu biznisu venujú. A na základe výsledkov z toho mystery shoppingu sme potom spracovali podne na ministerstvo školstva. Sú nejaké štatistiky alebo dáta, že či sa takýto typ podvodu týka viac ľudí, ktorí študujú externe alebo ktorí sú na platených vysokých školách? My takéto výsledky nemáme, ale pravdepodobne by boli dohľadateľné práve v tom prieskume tej akreditačnej agentúry, ktorý som spomínal, ale neviem vám v tejto chvíli na to odpovedať. A dá sa vôbec odhaliť, že ide o prácu, ktorú nenapísal daný študent? Áno, je veľmi ťažké zistiť, či si študent prácu kúpil, keďže v podstate ten autor, ktorého mu ten web sprostredkuje, mu zapracováva aj všetky prí ktoré mu dá školiteľ. Čiže pokiaľ v úvodzovkách zodpovedne k tomu pristupuje ten študent, že nezadá to, ja neviem, týždeň pred obhajobou, ale naozaj zadá tú požiadavku na web skôr, tak môže byť ťažké aj pre toho školiteľa zistiť, či reálne tú prácu ten študent písal. Pokiaľ to, čo mu pripravia v tej firme, si aspoň naštuduje a vie, čo tam má napísané, tak to môže byť až nemožné zistiť. Ako ste spomínali, do legislatívy sa v Lani prepracoval pojem akademický podvod, ktorý má teda podobné situácie preverovať a sankcionovať. Ako si vysvetľujete, že doteraz tu také niečo nebolo? Vysvetľujem to pravdepodobne aj tým, v podstate, keď sa pozrieme späť, ktorý diel ministerstvo školstva, respektíve to, koľko ministrov školstva sa vôbec vystriedalo. Za to obdobie myslím, že to je rekordný počet spomedzi všetkých rezortov a neriešili sa možno aj oveľa dôležitejšie problémy v tom školstve, než sú len tieto záverečné práce. Zároveň, bohužiaľ, musíme povedať, že ministri školstva neboli tiež vždy najčestnejší ľudia, takže pochopiteľne nemali vôľu nejak iniciatívne riešiť zrovna takýto možno minoritný problém. Aktuálne teda na základe vášho podnetu ministerstvo školstva preveruje tri agentúry, ponúkajúce podvodné vypracovanie záverečných prác. Ako to konanie vôbec prebieha a čo týmto firmám hrozí? My sme ministerstvu spracovali pomerne obsiahlý podnet, kde sme vlastne pri mnohých tých weboch zistili aj, ktoré firmy za nimi stoja, keďže nie vždy je to na prvú na tom webe jasné. Urobili sme ten mystery shopping, takže sme ministerstvo sprostredkovali aj tú našu komunikáciu s týmito webmi. Urobili sme screenshoty na tých weboch všade, kde v nejakom texte sa jasne priznávajú k tomu, že nie sú to len podklady, ale sú to priamo záverečné práce, ktoré robia. Ministerstvo si tento náš podnet osvojilo, začalo konať, naštudovalo si ho, dalo priestor na vyjadrenie týmto firmám, a teraz pravdepodobne naštudujú nejaké to ich vyjadrenie a potom budú ďalej rozhodovať vlastne v prípade, že ministerstvo uzná, že tie firmy spáchali tento vlastne delikt, tak im môže udeliť pokutu vo výške 10 až 50 tisíc eur. S tým, že potom neskôr, ak by im tá pokuta bola udelená, ať by pokračovali v tej činnosti, tak zákon ešte pripúšťa možnosť zvyšiť tú pokutu na dvojnásobky, čiže 20 tisíc až 100 tisíc eur. A tie firmy sa teda samozrejme môžu odvolať a potom rozhoduje správny súd. Pamätá legislatíva aj na tých jednotlivcov, ktorí napríklad zverejňujú svoju ponuku napísania záverečnej práce na rôznych internetových portáloch? Áno, ten správny delikt účasti na akademickom podvode, o tom sa bavíme v tomto prípade, ten pamätá nielen na firmy, ale naozaj aj na fyzické osoby, aj na živnostníkov. Takže, uh, aj a, na študentov? Áno, aj na študentov, ale to je vlastne ako keby tá dopytová strana. A tam skôr dáva e, teraz zákon prostriedky do rúk vysokej školy, ktorá môže voči tým študentom postupovať. Môže to viesť až k strate titulu a vylúčeniu zo školy, ale tam môže to ako keby skôr na nejakej tej internej politike na univerzite samotnej. Čiže nejde ani tak o finančný trest pre študenta, skôr o vylúčenie zo školy. Áno. Ako ste spomínali, tá výška v toho finančného trestu sa pohybuje medzi 10 000 a 50 tisíc eurami. Bude to mať ale skutočne odstrašujúci efekt? Nie je to málo? Áno, áno, začalo. Začalo. A uh, chcem sa spýtať, uh, vy ste v akom vzťahu k tej spoločnosti? Vy ste tam konateľka? To alebo... už nebudem na otázok odpovedať. Ona to už veľmi, veľmi takže asi tak. Rozumiem, ale vy ste tam boli ako zamestnankyňa alebo konateľka či spoločníčka. Terima yeah. Ja verím, že to odstrašujúci efekt môže mať. Keď sme sa bavili o tom, že tie priemerné tržby v minulosti boli okolo 30-40 tisíc eur, tak pokiaľ tá firma dostane tú pokutu povedzme v hornej hranici, lebo to ministerstvo ešte vlastne pri tom posudzovaní toho podnetu sa pozera aj na to, ako rozťahli je ten priestupok, ako dlho možno trvá ten protiprávny stav, akú škodu tým mohli napáchať, teda môže sa pozrieť presne aj na tržby tejto firmy a približne zistiť, že koľko tých záverečných prác už mohli pripraviť za to obdobie. Takže toto všetko to ministerstvo posudzuje a pokiaľ udeli pokutu, povedzme, niekde v tej hodnej časti, ktorú má k dispozícii, tak to môže mať jednak odstrašujúci efekt aj pre tie firmy, ktoré tú pokutu dostanú, ale aj pre tie ďalšie, ktoré to uvidia. A zvlášť pre nejaké možno fyzické osoby, ktoré to majú ako nejaký vedľajší job, tak tam to môže byť tiež výrazný zásah do ich rozpočtu. Vieme aj povedať, že ako sa s tým vysporiadavajú zahraničí, majú podobný systém alebo prípadne nejakú prísnejšiu politiku? My keď sme pripravovali ten legislatívny návrh, my sme sa pozerali najmä na ochojité krajiny, snažili sme sa inšpirovať, ale priznám sa, že nenašli sme úplne nejaké riešenie, ani dokonca v susednom Česku, kde toto je tiež problém. Vieme o tom, že niektoré firmy, ktoré pôsobia u nás, pôsobia aj tam a nemajú to nejako riešené, takže v tomto možno budeme práve takí priekopníci. Ja mám informáciu od študentskej rady vysokých škôl, že združenia študentov, ktoré sú tam, sa pozerajú práve na toto naše riešenie, čakajú, ako to bude fungovať a možno, že ho od nás ako keby odkopírujú, takže možno, že budeme v niečom prvý. Predsa len vidíme množstvo príkladov aj v politike, kedy sa ľudia s problematickými diplomovkami dostali do vysokých funkcií. Môžeme spomenúť menovite Borisa Kolára alebo Andreja Danka, ktorí boli predsedami parlamentu. A to je asi isté, memento, veď však, keď sa to prepieklo im, prečo by som to ja nemohol urobiť tiež? Ako môžeme zmeniť toto nastavenie mysle spoločnosti? No ja by som sa na to úplne takto nepozeral, pretože uh, áno, tí politici končili tie školy rôznymi spôsobmi, však bolo to všetko zverejnené, avšak uh, ako verejnosť sme k ním veľmi často kritickí je tu obrovská nedôvera voči politikom, tak keď sme k ním kriticky, tak asi by sme sa mali chovať inak a na druhú stranu tento argument mi nesedie, pretože ak by sme sa všetci na Slovensku chovali ako priemerný politik, tak neviem, ako by to tu vyzeralo úplne. Takže áno, samozrejme, nejdu nejakým že svetlým príkladom, ale na druhú stranu pozrieme sa na to, že veľké množstvo politikov študovalo na prestížnych zahraničných školách a študovalo poctivo, takže berme si príklad z tých. Zároveň hovorili sme, že tieto podvodné práce niekedy vypracovávajú aj vysokoškolskí pedagógovia, najmä teda doktoranti. Nie je to práve priestor na to, aby sme sa konečne začali rozprávať o adekvátnom platovom ohodnotení pred nich, lebo asi, ak som si teda správne poznamenal, tie platové roviny, tak s 900-eurovým platom v Bratislave, ktorý doktorant dostáva, si neviem veľmi predstaviť, ako fungovať, v prípade aj, že by ten človek mal živiť rodinu. Určite toto je jeden z faktorov, ktoré vplyva na to, že aj vysokoškolskí zamestnanci tie práce píšu. Samozrejme vieme, veď o tom sa tu dlhé roky hovorí, že nie sú adekvátne ohodnotení. Na druhú stranu nemyslím si, že je fér úplne sa vyhovárať len na toto. Ja tiež poznám množstvo doktorantov, ktorí robia na školách, nie sú spokojní s tým platom, ale majú popri tom nejaký menší iný job, ktorý je poctivý a nepíšu teda záverečné práce študentom. Takže nemyslím si, že je to adekvátna vyhovorka, ale určite to ohodnotenie, ktoré nie je naozaj dostatočné, tak určite vplýva na to, že sa podujú na takýto job, lebo keď si viete, ako vysokoškolský pedagóg tú prácu viete napísať pomerne rýchlo, zvlášť keď ste zorientovaní v téme a viete si takto privyrobiť, ja neviem, 500-600 eur za mesiac, tak je to veľmi lákavé, tomu rozumiem. Ešte jedna vetva témy má v tomto kontexte zaujíma a to je umelá inteligencia. Niektorí študenti prirodzene s ňou začali pracovať, no vyvoláva to viaceré otázky spojené s etikou. Zaujímavo k tomu pristúpila Masaryková univerzita v Brne. Využívanie AI nezakazuje. Vydala odporúčania pre študentov aj učiteľov, ako k nej pristupovať a v čom môže pomôcť alebo teda naopak uškodiť. Ako AI vnímate vy v tom kontexte záverečných prác? Ide o riziko? Určite ide o riziko. O tom hovoria viacerí pedagógovia, ale práve tento prístup, ktorý ste mi spomínali, sa mi páči a ja si myslím, že možno v niečom nás vie posunúť dopredu. Možno v tom, aby sa väčší dôraz skladol práve na tú praktickú stránku, na ten vlastný výskum, lebo umelá inteligencia síce je veľmi ďaleko, je pokročila, rýchlo sa zlepšuje, ale pokiaľ viem, stále pracuje s nejakou databázou e, znalostí, ktoré sú už na internete zverejnené a z nich vie vygenerovať študentovi najmä nejaké tie teoretické dlhé traktáty v rámci tej práce. A možno, že nás to prinúti urobiť ten posun k tomu, aby sme sa zameriavali na školách viacej na tú praktickú stránku oveľa rýchlejšie, takže vlastne v niečom to môže byť aj prínosom, ale tak nie som odborník na túto tému, takže to je naozaj možno téma na ľudí, ktorí nás nastavujú vzdelávací systém na Slovensku. Toľko Martin Suchy, analytik nadácie Zastavme korupciu. Absolútne najlepším nástrojom, ako takémuto niečomu predchádzať, je to, že konzultant pracuje so študentami úplne od začiatku. Vidí, ako tá práca vznikla od tých prvých kostrbatých nejakých pokusov až po ten finálny jazyk. Prečo sa firma, ktorá dosiahla medzinárodný úspech s barefootovými topánkami, púšťa do biznisu s oblečením? Má slow fashion, kvalitná a drahšia móda šancu na úspech v konkurencii fast fashion? Volám sa Adela Vinceová a aj tieto otázky som položila Jurajovi Fehervárivu, konateľovi spoločnosti Bilenka, ktorá predáva topánky na 70 trhoch sveta a aj v USA už dosahuje vyššie tržby ako na Slovensku. Piatu sériu podcastov s názvom Prečo práve oni o úspešných slovenských podnikateľoch vám prináša EY a nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách. Snívate o kvalitnom rodinnom bývaní v blízkosti prírody? Projekt Rakita v Devinskej Novej Vsi od Lukronu ponúka byty v zvýhodnených cenách a teraz aj s limitovanou ponukou dotovanej splátky hypotéky až na 1,47% počas dvoch rokov. Pri trojizbovom byte v Rakite tak môžete ušetriť až 345 eur mesačne. Zistite viac na www.rakita.sk a vyberte si svoje bývanie už dnes. Neviem ako vy, ale ja sa zo slnečných, teplých dní veľmi teším. Aj preto, že vo vzduchu už cítiť letné festivaly. A tento rok pribudne jeden nový, v skutku zaujímavý, na netradičnom mieste. Festival 66 hodín sa bude konať v opustenej tabakovej továrni v Smolníku, kde môžete zažiť koncerty, divadlá, diskusie na aktuálne témy či rôzne workshopy. Bude tam vystupovať napríklad aj škótsky postpunk Blur a ukrajinský ženský hip-hop Fošo, ale aj slovenskí umelci ako Berlin Manson, Tunči sa feher. Festival 66 hodín sa bude konať od 20. do 23. júla. A mám tu pre vás aj niekoľko typov na podcasty. Dnes vychádza piatoček a TFM, v sobotu Klik a ešte stále nový filmový podcast Vertigo a v nedeľu už tradične dejiny. Z dobrého rána je to všetko. Ja som Jana Maťková a okrem mňa tento podcast každý týždeň pripravujú aj Tomáš Prokopčák, Zuzana Kovačiš-Hancelová, Viktor Hlavatovič, Marek Franko, Adam Blaško, Kristýna Janščová a Erik Kmotorka. Prajem pekný víkend a počujeme sa opäť v pondelok.